Drží to, jak to je. Takže akurát si chystám jedlo. Chcel som len povedať, že jednoducho chce byť každý samozrejme lepší od druhých. Čo už nie je úplne dobré. Začiatočníci už tam idú moc veľké váhy, nedbajú na techniku, na rozsah pohybu, na správne držanie tela, proste celé zle. Akože ja neviem sa tu hľadať nejakého mudrého, ale sám som toto robil. Čiže viem, aké to je, rozumiem tomu, že s kým by sme sa mali porovnávať, sme my sami. A čím skôr si uvedomíme, tým lepšie. Pokiaľ si zvykol len, ja neviem, že byť doma, hrať na počítači, tak jednoducho už len to, že ideš do toho fitka je úspech. Nemôžeš čakať od tvojho tela, že bude hneď dvíhať to, čo dvíha tvoj kamarát, ktorý do fitka chodí 2 mesiace, vieš. Väčšina kamarátov ťa nebude hecovať, napíjarka, neviem čo. A vôbec to nie je správne, môžeš si s tým akurát tak ublížiť. Treba začať pomaly dbať na techniku, dbať na rozsah pohybu, čo v tejto dobe už je taký pojem, že neznámy, priam by som povedal. Tie svaly a sila bude rásť potom oveľa viac a oveľa rýchlejšie.